Mám na vás otázku. Vieš, aký je dneska deň a prečo je významný pre naše mesto? Ahojte Košičania. Dnes sme sa vybrali do ulic opýtať sa vás, prečo práve dnešný deň je významný pre naše mesto. A práve dnes je deň mesta Košice. Či viete, čo sa stalo pri tejto príležitosti, alebo prečo práve dnešný deň je ten dňom mesta Košice? Ja neviem. To má niečo spoločné s erbom, dnes sme dostali ako prvý erb v Európe. Presne tak, výborne. Boli oslobodené Košice. No, lebo vtedy mesto dostalo erb od panovníka. To prvé mesto v Európe, alebo také nie. Tak ja som z Košic, hej, pochádzam stade a mali sme veľmi patriotickú dejpisárku, ktorá nás tieto veci naučila, preto to vieme. Ja nie som stadiaľto, takže toto ti neviem povedať. Deň založenia mesta? Lebo Ľudovít Veľký udelil mestu titul taký, že vlastne môžu mať ako prvý erb v celej Európe a stalo sa to presne v tento deň v roku 1696, tak? Ale nie som Košičanka. Som Nevadí. turistka. Viem, včera pani sprievodkyňa povedala, že už vyše týždňa oslavujete Dni mesta Košice. Áno, presne tak. A dneska je práve ten deň mesta Košice, kedy vlastne Košice ako prvé mesto v Európe získali svoj erb. Počuli ste už niekedy o tom? Hovorila nám o erboch, ukazovala nám aj na domoch, kde sú erby, aj ktorý je teraz ako posledný erb, takže informovala nás. Ja milujem Košice, ja som sem chodila aj pracovne a mne sa tu páči veľmi taká rodinná, historická atmosféra, že sa tu nikto neponáhla, je to kľud, pohoda, perfektné.